vítam vás v dnešnom videu. Dneska tu máme hru Fortnite. Veľa ľudí písalo do komentárov, nech natočíme túto hru. A rozhodol som sa, že natočím túto hru. A budem to hrať na Xbox One S. Áno, kúpili sme si Xbox. Áno, plánovali sme najprv kúpiť PlayStation 4, ale povedali sme si, že kúpime ten Xbox a uvidíme, ako to dopadne. Dopadlo to úplne skvelo a som s Xboxom veľmi spokojený. A tak, to som vám chcel povedať a my už ideme na tú hru Fortnite. Takže ľudia, sme v hre, ako môžete vidieť, máme level 10. Pred dvoma dňami alebo jedným dňom som to stiahol, hral som nejaké zápasy, aby som v tomto videu nevyzeral ako najväčší noob. A my ideme hrať solo, nepôjdeme do Tilted Towers, lebo je tam veľmi veľa ľudí a zomriem veľmi rýchlo. Vy určite chodíte do Tilted Towers, ale vy ste tomu úplne, že máte veľmi veľký skill, ale ja som proste noob. Ideme do možno do Salty Springs alebo takéto mestečka. Náš party bus pôjde takto. Kam pôjdem? Podľa mňa najviac ľudí pôjde do Pleasant Park alebo do Loot Lake, do Loot Lakeu. Ale my pôjdeme do Tomato Temple. Sú tu fakt divné mená, ty vole. A neviem, proste tam, no. Dúfam, že tam nikto nedopadne. Neviem, či sa vám to už stalo, že padli ste na nejaké miesto a nikdy tam nebol proste človek. Neviem, či sa vám to stalo, mne nikdy, no. Dúfam, že nikto sem nepadal. Že chlapci, choďte do Tilted Towers, ste profíci. Tu sú im fakt veľa ľudí, neviem, prečo sem chodia. Však tam máte miesto Tilted Towers, halo, chlapci. A oni sú asi takí nubi ako ja. Dúfam, že áno. Dúfam, že aj horší. Takže, čo tu máme ako čestku? Niečo. Sakra. Ako čestku, prosím. No, díky. O, čo tu máme? Nejakú impuls granát. Nejaké impulzné granáty. OK. O, nejakú modrú zbraň. Pohoda. Ja sa niečo proste jedem, zničím nejaké časti tohto domu. Ó, ďalšia čestka, ďakujem. Ja som normálne, že lovec čestí v tejto hre. Železo, náboje. Toto si určite berem. A toto je nejaká smradlavá bomba. OK, tu neviem, či mám brať. Teda by sa chodila nejaká puštrapka. Bolo by to fakt super. No, nič, pohoda. Ďalšie dvere. Shield. To si dáme určite. 3 shieldy, pohoda. Zatiaľ nikoho nevidím, čo je pomerne veľmi super, áno. Ideme von. Ideme na ďalší dom, lebo tu sa už nudím. Ideme sem. Takže čo tu máme? Medkit. Medkit si berem. Miesto impulzných granátov som zobral nejakú zbraň. Kameň nazbierame, prečo nie. Tu sú náboje do brokovnice, tak dúfam, že nejaká brokovnica to bude. Tuto hore nejaká brokovnica, prosím. Brokovnicu sú. No, je tu niečo. Tyhle, tu nejaká diera. Umiel som do nej spadol. A čo to je? To je tam miesto, kde som bol, aha. Niekto tu už staval, takže ideme za ním. Fakt divné schody, ty vole. Prečo staval schody do neba? A kde si na strome, alebo čo? Ty vole, kde si na strome, alebo kde si, ty vole? Niekto tu nie je. Niekto si tu postavil schody a išiel preč. Fakt nenápadné. Prečo sú jen tak na ulici proste nejaké náboje a veci? Zatiaľ pohoda, 130 nábojov v tejto zbrani. Som si myslel, že je to týpek a je to nejaký kvet. Zatiaľ nikoho nevidím. Mám brokovnicu. A pohoda. Zatiaľ tu nič. Ó, puštrapka. Áno. Toto je McDonald. Nech to musím rozbiť. Nahore na tej streche bola niečo. Takže sú tu nejaké schody? Nie sú, tak ideme si robiť vlastné schody. Tak. No a čo tu máme? Toto vypijem. Tento malý shield. Ďalší si už nemôžem dať. Niečo tu mám nechať. Tento väčší shield.
Ale radšej silo zoberiem, lebo ten dáva viacej toho štítu. Mám 50 štítu a 100% života. Zatiaľ pohodička, 130 nábojov v jednej aj druhej zbrani. Takže pohoda. Brokovnice je 24, čo nevadí. Tu máme ďalší obchodík. Tu zatiaľ nič není, no. Tyhle, však tu niekto musí byť, nie? Ako je na tá zóna? Však tu musí byť niekto, však som v zóne. Však sem padali dvaja ľudia, ešte dvaja týpci. Kde ste, chlapci? Však ja sa chcem už fajtiť. Mám 130 nábojov, more. Poď už. No určite niekto ma chce snajpiť, tyhle. To vidím. Ľudia, keď chodíte, tak určite takto skáčte, alebo meňte si veci, chápete? Aby vás nemohol nikto zastreliť. Tak ideme sem, ďalšia čestka, tretia už. Čo tu máme? Nejakú zbraň, tu už na takú mám. Drevo, to si zoberiem. A malý shield. To nepotrebujem, mám veľký shield, OK. A čo tu máme, nejakú pištolku. To je revolver, to nechcem. Náboje. Ó, 150 nábojov, to je fakt veľa. To sú nejaké malé bandáže. A neviem, či to mám zobrať, ale mám veľkú lekárničku, ale to mi nebude stačiť, lebo možno si sa vyliečím, ale ďalšie strelby, chápeš? Ľudia, zatiaľ sa tu nič nedieje, jem pozerám na túto krásnu sochu a nikto na mňa nestrieľa, čo mám veľmi hneva, lebo chcem niekoho zastreliť. Ľudia proste sa tu zabíjajú, proste a mňa nevidia. 15 ľudí ešte žije a ja som nemal ani jeden kill. Toto musíme zničiť. Mám strašne málo materiálu, čo je veľmi zlé. Potrebujem strašne veľa dreva, lebo 82 dreva je pomerne fakt málo. V top 10 ľudia, pomerne veľmi dobré. Nevadí, zabil nás tento hamburger, ktorého by som teraz veľmi rád zjedol. A tak by sme podľa mňa zomreli, lebo v zóne by nás niekto určite zabil. A ideme na posledný zápas. A zatiaľ v pohode, možno tento ďalší zápas vyhrám, uvidíme. Ako môžete vidieť, tak každou hrou sa mi zmení skin. Je to z toho dôvodu, že som do tejto hry nedal ani jeden cent. To môžete vidieť podľa tých dolárikov, čo tu mám, alebo tých centov, neviem čo to je, jak sa to volá. A nekúpil som žiadne skiny, lebo je to zbytočné podľa mňa. Skill vám to nejak neurobí, ale ak chcete proste si kúpiť nejaký skin, aby ste vyzerali dobre, tak pohode, ja to nekúpim, okej? Okay? Načítam sa, kam pôjdem, ako ide to lietadlo. Všetci padnú sem určite, ale ja, kam mám padnúť proste, ja neviem, kam mám padnúť, ale pôjdem na túto vikingskú horu. Áno. Idem na túto horu, dúfam, že sa nikto nedopadne. Nikdy sa mi to nestalo. Že by som niekam padol a nikto by tam nebol. Chlapci, máte tam Tilted Towers, choďte tam. Nenechajte, okej? Okay? Na tejto hore krásnej. Chlapci, vy si profíci, ja som noob, nechajte ma tu na tejto vikingskej hore. Hore, no. Čo tu máme? Vodopád? To ma vôbec nezaujíma. Nejakú loď, ty vole, vikingskú. Zase je tam lama, pohoda. Ideme tam proste. Určite to viete, vy to určite viete, je to taký update, ja tam idem proste. Ale musím skočiť z tohto kopca asi, ha. Ideme hore na ten kopec a z toho skočíme tam. Ďalšia lama, okej. Okay. Hľadíme na tento kopec a ideme tam skočiť. Ja sa tam netrafím, ty vole. Počkaj, nemám materiál, rýchlo zoberiem tento materiál a to mi bude asi stačiť. Dúfam, na ten jeden schod, prosím. To bude stačiť, no. A teraz... What? Čo sa stalo, Erik? Ja som myslel, že ma to spavne inám. Aha. OK, nevadí. Proste som sa teleportoval. Snajperka. S ktorou neviem hrať. Ale zoberiem si ju, prečo nie? Dúfam, že tu budú náboje do snajperky. Nie sú, super. Takže ideme ďalej, ľudia. Zatiaľ som našiel nejaké náboje a snajperku. Už tu mám malú pištolku, určite beriem všetko. Brokovnica. Díky. Zelená, proste zelenú neberiem, modrá je lepšia.
Tak sa aj poser, prečo ideš sem? No tak ty vole, však prečo sem ideš? Ľudia, zabil nás, boli sme 53, proste v top 60-ke. A toto bol fakt zlý zápas, ale ten prvý bol lepší. Takže ľudia, zahrali sme si nejaké zápasy a toto ukončíme toto video. Takže ľudia, to by všetko z tohto videa. Ak sa vám páčila táto hra Fortnite a chceli by ste ďalšie diely z tejto hry, určite nechajte like alebo odber, budem veľmi rád. Ja sa s vami lúčim. Lajkujte, odberajte, komentujte. My som u ňom ďalšie videa. Zatiaľ, čau.